Na jar pri záchranárskych prácach v tretej lige Východ vybojovali popradskí futbalisti iba tretí bod. V Oravskom Veselom remizovali pred týždňom 1-1. Nič to na ich predposlednej pozícii v tabuľke nezmenilo, ale v nedeľu prišla veľká výzva. Domáci súboj proti Lipanom, ktoré z druhého miesta atakujú postup do vyššej súťaže. Futbalisti FK Poprad v jarnej časti 3. ligy Východ premárnili šance na dôležité body proti súperom z dolnej polovice tabuľky. A chcú pomýšľať na záchranu, musia zbierať ovocie v ešte ťažších zápasoch. Jeden taký hrali v nedeľu proti favoritovi z Lipian. Už v prvých sekundách mali domáci obrovskú šancu. Nákop Kočika dobehol Jakub Škovran, ale nepodarilo sa mu prelobovať brankára Bartoša. A Škovran pohrdol šancou aj v 3. minúte. Tentokrát do svojho pokusu zabudol dať väčšiu razanciu. Hra sa postupne vyrovnávala, ale v 18. minúte splanuli vášne po strete Janika s Vysočanom. V strkanici inkasoval červenú kartu Usane a žltú aj lavička Popradu. Zápas sme museli dohrávať v oslabení. Orlom to z úsilia neubralo, no aj tak v prvom polčase gól nepadol. Do druhej časti nastúpili aktívnejšie hostia a v 49. minúte delovkou preveril Malecovú pozornosť Michal Kraľovič. V oslabení sa nehralo ľahko, ale v 63. minúte vykúzol Ferenc Kolmicu na Mariana Dzuria, no ten už nemal síl na lepšie zakončenie. Vo zvyšku zápasu to bolo dosť nervózne, no prišlo k najhoršiemu v nadstavenom čase. Zákrok Kendru Najacka ohodnotil rozhodca pokutovým kopom a sám aktér situácie z Odevy o všetkom rozhodol. Poprad prehral hektický duel s Lipanmi 0-1 a frustráciu i zúfalstvo Orlov bolo cítiť. Ťažko sa hodnotí takýto zápas, keď hráte prakticky od 15. minúty jedného menej. A bohužiaľ bol potrestaný iba náš hráč, no ale mužstvo ukázalo obrovský charakter. Bojovalo do poslednej chvíle a sami ste videli, že ten záver, to nebudem ani radšej komentovať, lebo to nemá nič spoločné s futbalom. V sobotu 29. apríla budú hrať Popradčania v Lučenci. Doma sa predstavia v nedeľu 7. mája o 16:30 proti Rimavskej Sobote.